Takže ahoj, zdravím ťa pri tomto videonávode a je to videonávod ako získať zadarmo Metro 2033 alebo ako si vlastne aktivovať tvoj Steam, ak tam máš hry len zadarmo a nemôžeš si pridávať priateľov, tak keď dostaneš tento jeden z týchto 4 kľúčov, tak už si vlastne budeš môcť pridávať priateľov a dostaneš aj rôzne tie Steam možnosti. Takže ja si najprv registrujem nový Steam ako dôkaz, že to nie je falošné. Nevlastním túto stránku, ale mám to od nej už overené. Začínali s 10 GIF kódmi, už majú len 4. A tak keď im to dojde, tak to asi neviem, čo budú mať napísané, ale vraj ešte po novom roku by mali 3 kúpiť a potom by sa táto stránka mala asi ukončiť, takže neviem, tak to využívajte, dokedy sa to dá. Mimochodom, teraz vlastne registrujem nový Steam, kto by nevedel. Takže meno napríklad. Chcem full Steam. Heslo, čo ja viem. No a vlastne my som ešte chcel ohľadom toho... Ježiš, no tak chcem Metro 2033. A vlastne my som ešte chcel ohľadom toho povedať, že ak vlastne nemusia to dávať, nedávajú to všetkým, dávajú to strašne málo ľudí. Záleží podľa toho, čo im tam napíšete do niečo o vás v tom dotazníku, ktorý už čoskoro si vyplníme. Takže... ja neviem, čo tu tam... Tak, napríklad. Takže teraz som si vlastne vytvoril Steam a ešte ho aktivujem cez AZ, no vlastne cez ten môj mail, čo mi tam má prísť na AZ. No a oni to teda nedávajú všetkým, dávajú to celkom teda málo ľudí, takže ak vám to dajú, tak môžete byť rád, pretože to fakt celkom dlho trvá, vlastne, že nie dlho, ale vlastne, že je mála šanca, že vám to dajú. Takže prosím vás, potom nepíšte, že je to fake. No tu mám napríklad hry, ktoré mám kúpené na Steame svojom, tak ja napríklad tam hodím obľúbené, tam nemám žiadne. Tak vlastne, teraz. Keď máte nový Steam, tak vidíte, máte tam len tak, že tam nemáte žiadnu hru, tak to máte takto. Moment, ja dám aktivovať túto adresu. Si to aktivujem. Ešte mi to neprišlo. Tak už toto mám. Kliknem na link. Tak, už som si ho oficiálne aktivoval. Hodím sa do e-mailu späť. A teraz vlastne vidíte, takto vám vyhodí váš Steam. Žiadnu hru tam nemáte. A teraz si vlastne ideme vyplniť ten dotazník. Takže klikneme dotazník, vyplníš kliknutím sem, klikneme. A ideme na to, takže e-mail. Tu nám máme napísať naše Steam meno. Nie je to vlastne Steam vaša prezývka, čo máte tu na napríklad ako sa voláte na Steam komunite, a tak je to vaše oficiálne Steam meno, pod ktorým ste registrovaní, čiže tu ho máte napísané v tomto rohu. Ja to mám chcem Metro 2033, tak to nám napíšem. Chcem Metro 2033. Pozor na pravopis, musí tam byť aj veľké aj malé písmeno. Spamová kontrola 1 plus 1 je 2. A teraz vaše meno. Tieto údaje ja teraz vlastne zakriem. Tak. Niečo o tebe. Tak tu si napíšem, čo robím. Inak nemášte tieto veci, že meno, priezvisko a tieto veci, to tam nechajte. Lebo to tam musí byť. Iba za tým dopíšte text. Na YouTubeku. A prečo chcem práve ja tú hru Metro 2033? Tam teraz napíšte, tuto si dávajte pozor, čo napíšte, aby vám ju fakt dali. Takže napíšem, chcel by som získať kľúč od tejto hry, pretože ja tam napíšem napríklad toto, že ich okašlem, pretože môj kamarát, alebo nie, napíšem, že
pretože točím návod. Nie, to potom... Napíšeme, pretože ju chce môj kamarát a veľmi by si chcel aktivovať svoj vlastný Steam. Tu je vlastne jedno, čo... Tu nás vlastne, aj keď im napíšete toto, že inteligentný človek by vám odpísal na toto, že nech to on zašle sám ten dotazník. A že nech to neposielate vy za neho, že vám ten kľúč proste nedajú. Ale nechápem, aký debil toto vlastní, keď vám aj vďaka tomuto dá ten kľúč. To je fakt na hlavu. Nevadí, ale je to výhoda pre vás, získate metro. A teraz kliknite na odoslať. Tak, teraz sa to odoslalo. A teraz počkáme vlastne, ja to strihnem a uvidíme, čo nám odpíšu. Takže ja to zatiaľ pauznem. Tak, mne už konečne odpovedali mi celkom rýchlo, len o pár minút na to, čo sme si aktivovali náš Steam, takže som to nemusel podľa všetkoho asi ani pauzovať. A vidíte, odpovedali z nejakého e-mailu Steam Support, čo pochybujem, že je ich, ale tak dajme tomu, že hej. Hlavne, že dostaneme náš kľúč. A vidíte, tu nás sa vlastne tie kódy budú postupne ubúdať, takže ak si ho aktivujeme, tak potom vlastne by mal jeden z týchto kľúčov zmiznúť. Tak ja to otvorím. Tak. Zakryl som tento kód, ktorý vy vidíte, tak ho vidíte, som odhalil len toto prvé a toto je zahmlené a to je z dôvodu, aby za vlastne ochrany osobných údajov, aby sa niečo s tým nestalo, pretože neviem, nie som si istý, či vám to mám zverejniť. Moment. Ja musel som si kýchnúť, som nachladnutý. No. Takže ja okopírujem ten kód a teraz vlastne sa vrátime späť na váš Steam. Dáme pridať hru a tu nadáme toto druhé, ak to máte v angličtine Steam, tak tu nadáte toto druhé a ja dám aktivovať produkt ve službe Steam. Tu nadáme ďalší. Tu nadáme, že súhlasíme s podmienkami, ktoré sa nám ešte nenačítali. A už sa načítali, sú celkom dlhé, takže kto sa nudí a chce si prečítať, teda dá. A tu nám vložíme ten kľúč. Dáme ďalší. Teraz počkáme, kým sa nám aktivuje. S tým začal silno pracovať, že mi z toho až skoro padol asi. Tak, a vidíte, tu nám máme už Metro 2033 a dáme ďalší. A už vidíte, máme ho tu na. Tu nám vlastne, keď dám teraz všechny hry, tak tu na ho už mám Metro 2033 instalovať, vidíte. Si ho dám do obľúbených, počkajte, pridať do obľúbených a teraz je vlastne obľúbené a vy by ste, ak nemáte žiadnu hru na Steame, tak by ste to mali mať len takto a máte to tu. Takže ja dám teraz, že to dáme, moment, ja to nechcem teraz inštalovať, tak dám zrušiť, ale vidíte, už to tu máte a potom si to jednoducho iba takto nainštalujete. Takže to fakt funguje a keďže ja som teraz použil ten kľúč, tak ma celkom zaujíma, či sa im to aj maže. Takže obnovím stránku, refreshnem. Áno. Vidíte, už zmizol jeden kľúč a už zostali len 3. Takže fakt, teda, toto funguje, bol to len taký návod na to, že vám to funguje a teraz si môžete na Steame pridávať priateľov a máte už aktivovaný celý Steam. Takže ďakujem za pozretie tohto návodu, ak vám to funguje, alebo ak sa vám tento návod páčil, zanechajte páči sa mi to a to je zrejme všetko, takže ja sa s vami lúčim a čau.